vidím armádu mladých. Vidíš tě kosti? Já vidím armádu. Armádu, která je slobodná od materialismu. Nad malými kancelářskými vězeněmi len mávnu rukou. Pokojně budu v pondělok obedovat kaviár a v útorok obhryzať suché rožky. Vedia, ako to bolo s Matrixom, vedia, ako sa písali dejiny. Sú mobilní ako vietor, netreba im pasy. Ľudia si píšu ich adresu ceruskou a čutujú sa, kde sa tu vlastne vzali. Sú slobodní a zároveň sú otrokmi všetkých, ktorí žijú v bolesti, špine a smrti. Krvou, potom a slzami, modlia sa bezsenné noci a dni ako v omámení, modlia sa, ako by všetko záviselo od Boha a žijú, ako by všetko záviselo od nich. V DNA majú napísané Ježiš.